progressista di socialisti e democratici, l'onorevole Flascicova Benova. Per un minuto. Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca, pani komisárka, kolegyne, kolegovia. Úvodom mi dovolte vysloviť uznanie pani kolegyni Bauer a pani kolegyni Hed za komplexné spracovanie tejto mimoriadne dôležitej problematiky. Obchodovanie s ľuďmi je v dnešnej civilizovanej spoločnosti odsúdenia hodným fenoménom. Po obchode so zbraňami a drogami je z ekonomického hľadiska tretím najlukratívnejším nelegálnym obchodom na svete. Táto tzv. Moderná forma otroctva je závažným zločinom hrubo zasahujúcim do základných ľudských práv. Lisabonskou zmluvou sa posilnila činnosť Európskej únie v rôznych trestnoprávnych oblastiach vrátane boja proti obchodovaniu s ľuďmi. Európsky parlament tu ako spoluzákonodarca zohráva dôležitú úlohu. Prax však ukazuje, že aktuálny právny rámec nie je dostatočne účinný a v záujme ochrane ľudských práv je potrebné urobiť ešte viac. Je potrebné